Dobre. Maria, potom... Monika, aj tak si tam. Takže tu máš. Veronika, poď teraz. Tak vyzúva na produkciu. No tak ona. Spravia lepšie ako vy. Isto. Ja budem mať rada, keď spravia lepšie. Hej, to dúfam, že to nič nevidí. Ja sa bojím, ja sa bojím. Ja sa bojím na nič. Čiže tu takú húkať. No. No, oni to majú lepšie ako my. Aha. Dobre, babi, držte. Idete. Dajte, vypíte. Vidíte. Dobre. A nebudú. Dobre boli.